úvodom by som ešte chcel spovedať pekné slovo, krátke slovo k tomu, čo sa vlastne udialo pred 82 rokmi. Vo Zvolene, v našom meste, sa vtedy zišiel pán Hlinka s Martinom Rázusom, dvaja veľkí predstavitelia dvoch autonomistických strán Slovenska, ktorí prijali Zvolenský manifest, dokument, ktorý v súčasnej dobe má veľa čo povedať aj nám. Lebo všetkých 14 bodov, ktoré tam boli, sa v podstate naplnili. Prvý bod, ktorý je napísaný aj na priečili vlastne tejto Poľany, symboliky Poľany, aby správa veci našich daná bola do rúk národa slovenského, sa vlastne naplnila. Takže pamätník sme vybudovali pre nás Zvolenčanov a pre generáciu, pre odkaz našich detí, aby sme pripomínali to, čo sa tom Zvolene v tej dobe stalo, lebo prišlo na námestie, vtedajšie námestie, alebo vtedajšie námestie Slobody, takmer 15 až 20 tisíc ľudí. V dobe, keď Zvolen mal iba 15 alebo 13 až 15 tisíc obyvateľov. To znamená, že bolo to obrovské masové zhromaždenie. Hlinka s Rázusom sa zišli v terajšia reštaurácia vlastne Grand, tak to sa volalo Grand, a tam prijali ten svoj manifest. Chcel by som ešte povedať, že naša strana, Slovenská národná strana, 12 rokov bojovala, kým sa presadilo vybudovanie tohto diela. Nakoniec v roku 2008 17 poslancov mesta to schválilo a vďaka mestu Zvolen ako investora sa vybudoval pamätník s tým, že peniaze naň zabezpečila Slovenská národná strana v plnej výške. Čiže Zvolenčania z toho získali nielen pamätník, ale aj tento park, okolie, skrášlenie, lavičky, to všetko išlo zo zdrojov, ktoré sme zabezpečili v súvislosti s pamätníkom. Takže sme radi, že ho máme a som rád, že každý rok sa takto schádzame. Chcel by som teraz dať slovo pánovi Jaroslavovi Paškovi, aby nám povedal pár slov odkazu Zvolenského manifestu a potom ďalším hostom. Vážený pán primátor, vážení predstavitelia vedenia mesta, vážení predstavitelia Slovenskej národnej strany, ctený pán predseda krajskej rady, milí priatelia, drahé panie, cesta slovenského národa k samostatnej štátnosti, k zvrchovanosti bola veľmi dlhá a veľmi komplikovaná. Jednou z významných udalostí na tejto ceste bolo stretnutie dvoch významných predstaviteľov politických strán, dvoch osobností slovenského národa, Martina Rázusa, predstaviteľa Slovenskej národnej strany, a Andreja Hlinku ako predstaviteľa Hlinkovej ľudovej strany, ktorí sa tu vo Zvolene dohodli na spoločnom postupe pri presadzovaní cesty, spoločnej cesty k autonómii Slovenska. Táto cesta samozrejme v tom období bola komplikovaná. Bolo to v rámci budovania samosprávy, v rámci Československého štátu, keď štátne vedenie prezentovalo za ideu Československého národa, ergo nechceli uznať naši bratia Česi, že slovenský národ má právo na seba určenie. V našej generácii sa podarilo naplniť cieľ našich dedov, otcov, a doviesť Slovensko k tomu, že dnes si spravujeme svoje záležitosti sami, zvrchovanie a tak, ako to vieme. Po vzniku Slovenskej republiky nám často hovorí naši priatelia z HZDS alebo iných politických strán, čo chcete vy, Slovenská národná strana, dnes ešte, svoj cieľ ste dosiahli, je čas na to, aby ste svoju politickú prácu skončili. Drahí priatelia, všetko je ináč. Áno, dosiahli sme to, že máme vlastný štát, zvrchovaný štát. Ale pozrime sa na to, aký štát je to. Pýtam sa vás, majú naši dôchodcovia dôstojné životné podmienky? Tí dôchodcovia, ktorí vybudovali bohatstvo tejto krajiny, dnes živoria za almužnou a majú ťažko možnosť prežiť, pretože musia kúpovať lieky a musia si platiť drahú elektriku, drahé bývanie. Pozrime sa na deti. V akých podmienkach študujú v školách, musia si kúpať učebnice, učitelia nemajú na platy, ale štát nedáva učiteľom dostať peniazy na platy. Pozrime sa na chorých, musia si kúpať lieky. Je toto štát taký, ako sme chceli?
hovoríme, že nie. Štát sa má starať o svojich občanov. Štát má slúžiť svojim občanom. A preto Slovenská národná strana usiluje o to, aby štát si plnil svoje povinnosti, aby si plnil svoje úlohy, aby predstavitelia štátu predovšetkým predstavili záujmy svojich občanov a nie záujmy oligarchov, alebo bohatlíkov, alebo dokonca zahraničných investorov. Súčasný slovenský štát je pomílený. Preto všetci, ktorí chceme v tejto krajine žiť a dôstojne bývať, musíme urobiť ešte veľa, veľa, veľa vecí preto, aby sme tento štát zmenili. A to je naša cesta. To je cesta Slovenskej národnej strany na nadchádzajúce roky. Usilovať sa o to, aby miesto darebáckého štátu, ktorý sa nestará o svojich občanov, ktorý púšťa zločincov a vrahov rozhodnutiami, chybnými rozhodnutiami súdov na slobodu, ktorý okráda vlastných občanov, ktorý zvýhodňuje zahraničných investorov, zahraničné firmy, aby takýto štát sme premenili na štát, ktorý bude slúžiť našim ľuďom. Takže to je naša ďalšia cesta, cesta nás všetkých statočných, slušných občanov tejto krajiny, usilovať sa o to, aby táto cesta, toto posolstvo našich predchodcov, ktorí chceli, aby si sami správovali svoje záležitosti, ale aby sme si správovali slušne, múdro, rozvážne, aby sa táto cesta, tento cieľ, aby sa naplnila. Ďakujem za pozornosť. A o slovo požiadal pán primátor, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, milé dámy, vážení páni, ja budem veľmi stručný, pretože moji predrečníci už povedali všetko dôležité k tomu, prečo tu sme sa dnes zišli. Ja chcem povedať jednu vec. Určite je pekné, že tu dnes stojíme a je to zasluha Slovenskej národnej strany, že tu dnes môžeme byť, lebo tak ako Igor Šupliansky povedal, áno, je to ich aktivita a práve preto máme tento pamätník, ktorý nám pripomína udalosti z roku 1932, áno, už je to takmer 90 rokov, nezdá sa to, ale letí to. Prikláňam sa k tomu, že áno, práva veci nech je v rukách Slovenska. Sme Slováci, buďme na to hrdí. Myslím si, že je to odkaz do budúcna, je odkaz, ktorý platí aj v tejto dobe. Napriek tomu, že sme súčasťou Európskej únie, ale nikto nám za nás rozhodovať určite doma nebude. Môže nám niekto pomôcť, môže nám poradiť, ale musíme si svoju politiku držať my v rukách našich správnych. A mňa teší to, že tí dvaja páni sa pred takmer 90 rokmi zišli a dokázali si podať ruku preto, aby sme spoločne bojovali za to, čo je lepšie pre Slovákov. A vydržme v tom. Ďakujem pekne. Požiadala aj Matica Slovenská, nech sa páči. Pekne. Ja mám náročnú úlohu po mojich predrečníkoch. Chcel by som v prvom rade vás všetkých pozdraviť v mene pána predsedu, ktorý dostal pozvanie na toto dnešné stretnutie, ale bohužiaľ je v Čadci na inom podujatí prehliadke filmovej. A chcel by som povedať dnes len jednu výzvu. Pred tými takmer 90 rokmi sa vo zvolenie zišlo veľké množstvo ľudí. Dnes nás tu nie je ani 15 tisíc, ani 500. Ale pred tými 90 rokmi sa v tom zvolenie zišli predstavitelia dvoch politických strán. Dnes by sme mohli povedať, že túto pamätnú udalosť si pripomína len jedna politická strana a pritom na Slovensku ich máme množstvo a majú, myslím si, mnohé rovnaký program, rovnaký program ako mali Štúrovci, rovnaký ako mal Hlinka s Rázusom a rovnaký ako súčasní predstavitelia našej Slovenskej národnej strany. Je to program, ktorý bojuje za náš národ, pretože tak ako pred 150 rokmi i pred tými 85 rokmi i dnes sú snahy mnohých iných národov brať nám ako keby to, čo má byť naše a snažiť sa, aby sme boli ich sluhami. A ja teda chcem vyzvať, aby o rok sme tu nestáli iba zástupcovia Matice Slovenskej, zástupcovia Slovenskej národnej strany, ale snáď aj zástupcovia iných strán. Trocha ma mrzí, že ľudová strana naše Slovensko, ktorá sa tiež hlási k Hlinkovmu odkazu, má ako svoje hlavné logo na webovej stránke bojovať proti, s odvahou proti systému.
nestotožňujem sa s týmto. Myslím si, že by sme mali mať ciele bojovať za niečo, nie proti niečomu. Takže som rád, že sme sa tu opäť mohli zísť a ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem. A teraz by sme pristúpili k spomienkovému aktu položenia kyť. V podstate akademický sochár Berák, keď to kompozíciu postavoval, tak vlastne chcel vytvoriť Slovensko. Týto celka nad hornatým Slovenskom, keď to je poľana, na ktorej je teda napísané, aby správa veci našich daná bola ruk národa slovenského. Vzadu je teda krivá, týto celka a toto je pódium a my sme slovenskí, takže to je vlastne znázornie celého toho nad štátnych. Samozrejme, keď ideme dole, nech sa páči, môžete sa pokrátať. Takže ďakujem všetkým za účasť a na budúce o rok sa spätneme za Ty robieni, co tu wie.